Ľuboš Bašista je nielen hráč, lebo musíš na tom vedieť, tak. Pochopiteľne, nie je len majiteľ, ale stále do tej svojej zbierky prikladá nejaké. Áno, áno. Ľuboš, a moja otázka je, či sú to rôzne bubny, rôzne bicie, alebo teda, či sú to vlastne len bubny ako také? Tak predovšetkým zbieram bubny bývalej značky Amaty Československej. A zameriavam sa hlavne na malé rytmické bubny, ale k tomu samozrejme aj sady zostávajú. Čím sú práve tieto zaujímavé, že ich zbierate? Je to naša história, ja si myslím, že celá československá hudba stojí na tom. Samozrejme farebnosť, perlete, glitre, jak sa to trblieta, ten, proste ten výzor toho je. Je jasné, že hrávate často. Že často hrá na tebi. Áno. To sa pozná. Áno, samozrejme. Presne tak. My ich niekde tu aj máme, ten rytmický bubon nejaký, takže príde čas, kedy ich asistenti prinesú. A koľko ich máte v zbierke? Malých bubnov mám asi 40 kusov a nejakých základných zostav nejakých 12. Mám tendenciu aj ja trošku kričať na vás. Jasne. Vládo je vedúci delostreleckého kružku. Prosím. Potom už len posunky a... Tie zostavy bubnov máte normálne niekde v byte, alebo ja neviem, kde bývate a kde to máte rozostávané? Takto, kedysi som to mával, ale čože? Samozrejme, že... Sladom na veľkosť, nedá čo sa to byte skladovať. To sú bubny, Marcel. Ale tak, čo to je toto staré? To priestory. Ten starý kopák. Toto je stará Amatka? To je jeden z najstarších bubnov, čo mám odhadovaný rok výroby 45-50 s pôvodnou koženou blánou. Čože, ten je super, ten mi starý treba. Dedek, ten mi treba, takto. Ja som to vedel presne. Ľudia ti to nosia, alebo sa to nejako vykupuje? Tak snažím sa to zohnať, hej, niekde na bazároch, po známostiach, po ľuďoch. Jasné, a v rámci kapely, v ktorej pravdepodobne hráš na takéto bubny? Toto je čisto zberateľská záležitosť. A tam už je to o inom potom, hej? A tam už je to trošku profesionálšie. A ako často majú susedia z teba radosť? Tak kedysi mávali. Zabavím ho. Tak sa pozná betešník. Ľuboš Bašista má zbierku, ktorá je veľmi bohatá. Stalo sa niekedy, že prišiel niekto k tebe a nevedel odísť, alebo bol prekvapený z toho? No, stala sa mi jedna taká úsmevná situácia, kedy som býval v garzonke. Rozložil som si v malej kuchynky zostavu na účely fotiek. V tom zaklope niekto, otvorím dvere, prišli na odpočet hodín. Pani ostala vygulená, pozera, nechápala, že pre Boha to vy tu na to hráte. Viem, že pani, buďte v kľude, to je len na fotky. Vravím, to by som si nemohol dovoliť. Paneláku. Mohol ale iba raz. Tie ich pohľady boli ako ozaj úžasné. Vygulený, že niekto má doma v kuchyni rozloženú bicu súpravu. Tak... Dôležité. Ľuboš, dobre to bolo! Ľuboš Bašista, náš tretí host. Zberateľ bubnov. Ľuboš, ďakujem pekne. Majte sa. Čau, Ľuboš. Ahoj.